Lech ohrúbky 1,8 mm. Je to najdrahší typ brnenia, ktoré ste mohli dovoliť len tí majetní aristokrati a rytieri. Šíp je vybavený masívnym priebojným štvorhranným hrotom typu bodkin alebo trojhranným hrotom. Tieto hroty sú vyrobené z kvalitnej ocele, ktorá je na špičke zakalená a sú určené na prerazenie oceľového brnenia protivníka. Hmotnosť použitých šípov sa pohybuje od 60 do 120 gramov. Opäť môžete vidieť, ani hrubé brnenie by protivníka neubránilo. Hoci kto vie, dobré kalenie, dvojka, trojka, plech by ho už možno zachránila, ale v tomto prípade by zasiahnutý bojovník skončil na zemi. Nie nutne mŕtvý, ale určite zranený a pekne naštvaný, že ho niekto zostrelil z bezpečnej vzdialenosti. Tak ste mali možnosť vidieť,